Kto je náruživejší? Dobre, máme tu aktivitu. No. Takže ja by som vás poprosil, aby ste zavreli oči. No. A budete ukazovať buď na seba, alebo na že toho druhého. Áno, takto. áno. Aha, dobre, to je super. Zavrieme oči. Kto je múdrejší? Môžete otvoriť oči? Dobre, ste sa zhodli. OK. Jak si to sám na seba, vieš, ukáže. Ale on ešte robil taký švih, on že... Dobre. Ale to je tým vekom. Že tak, lebo za 30 rokov som to asi viacej prečítal. Lebo načítaš tie veci, chápeš to? Keby som mal 30 rokov a by som seba mal porovnať ja 30-ročný a ona 30-ročná, asi by som ukázal na ňu. OK. Ale toto každý deň mám s Borisom, že hoci koľkokrát sa ho niečo opýtam na hociakú tému, ja nemusím to ísť googliť. Že vie proste. Ja sa ho to opýtam a on mi dá odpoveď. Toto je inak super na tebe. Čítam veľa. Hej? Áno, on veľa číta, on celý deň číta. A to je také príťažlivé, nie? Že keď ten muž akože má také akože skúsenosti a vedomosti a že... Áno. To je fajn, lenže keď to čítam, tak je to na nervy, že čo si furt som ponorený. No tak. Kto je zodpovednejší? Otvoríme oči? Prečo si myslíš, že Boris je zodpovednejší ako ty? On ma stále kontroluje vo všetkom. Jasne, že ty si zodpovednejší. No ja musím dávať bacha na ne, Ja reálne bez neho sa stratím, ja som bez neho úplne stratená. Just a girl. Áno, I am just a girl. Ale ona je zase zodpovednejšia v rámci nejakého fungovania rodiny a tak ďalej. Hej. Kto mešká viac? To môžeme zatvoriť oči? To bolo mešká? Ako na ukazovanie? Nie, to bolo tak napadlo, že ty si ten meška, že? Jasné. Boris, on ešte nikdy nedošiel na čas. Kto je náruživejší? Otvoríme oči? A tak to je vekom, jasné. Áno, určite. A tam to necháme. Zavrieme oči. Kto je urážlivejší? OK, otvoríme oči. A toto je zaujímavé. A teraz točíme. Toto radšej nerozoberajme. To by sme sa tu povadili. Asi už štvrtýkrát. To by bola taká hádka až no. Toto nerozoberajme, nechajme to tak. Áno, poďme divák si domyslí. Kto je viac žiarlivý? Ja mám samozrejme prečo byť viac. Ty nemáš prečo, na čo máš žiarliť? 10 prstov som ukázal. Že som len vo Vítku a doma? Aj s tým má problém? Priznaj sa. Má problém. Ešte aj to, že jediné, kde chodím, je fitko. Áno, a ona má problém, že má vlastnú voňavku v mojom aute a vynadá mi za to. OK. Si žiarlivý, ty Boris? Vieš čo? Nie. On je žiarlivý. Nie. Však, preboha život, asi som mal veľa partneriek, každé sa môžete opýtať, či som žiarlivý. Ja si myslím, že som zo škály žiarlivosť 1 až 10 na jednotke, ale ja vieš čo jej robím? A na schvál jej robím tie isté veci, čo ona robí mne. Robím to na schvál, ale to nejde zo mňa, rozumieš ma? Dobre je žiarlivý. No, jasné. Nechaj tak. Ale to je žiarlivosť, je prirodzené, že človek si... Není to prirodzené, to je chorá vlastnosť. Ja sa absolútne nehambím za to, že žiarlim. Keď na niekoho žiarlim, tak ho ľúbim. Kebyže ja ho nelúbim, tak ho mám na háku. Ja by som bola rada, že ho nevidím, keby ho Ježiš, ale ľúbiť môže aj bez žiarlenia. Zlato. Nebudeme si klamiť. Poklamiť. Boris Kolár, Zlato. Som. Už to len, ty sa čuduješ, že niekto ti neverí a žiarli na teba, Boris.